Čo sa týka uzdravovania, neviem to vám ináč povedať iba vo svetle viery. Tam je uzdravenie. Boha voláme otcom, aby každý mal otca. Jedna reholná sestra to povedala v Košiciach na ulici v takom spoločenstve. Rozprávala o tom, ako otec bol alkoholik a ona nevedela prijať samú seba. Až keď Boha nazvala otcom, odpustila vlastnému otcovi a našla samú seba. Našla samu seba, zvláštne. Dcéra našla samu seba, je šťastná žena. Keď chýba otec, čo teraz? Áno, vzťah k Bohu, to je niekedy aj ťažké, človek jednoducho tú ľudskú lásku nepocítil, ako veriť aj v tú večnú lásku. Veľmi môže pomôcť napríklad v tých veciach, keď chýba otec, strýko, môže pomôcť krstný otec, alebo starší brat, ale dobre, keď sa môže povedať, preto je dobré. Viete, niekedy to bolo celkom múdre. Si predstavte, prišiel nejaký pýtač, nie? Za otcom, nie? A musel pýtať o ruku dcéry, nie? Je to tak? To bolo veľmi múdro, lebo on ho prekúkol, či to nie je nejaký lápaj, čo by jej ublížil, áno? A to veľmi dobre, a teraz otec nevie absolútne nič a dcerku nemôže chrániť. To je celý problém. Pretože tam chýba vzťah otec a dcera ako prvý kavalier. Ten prvý kavalier ti povie všetko. Áno? On ti prospráva, dcerka, pýtaj sa. Ja som bol v jednej rodine, možno, že aj tu je niekto z tej rodiny, otec 3 dcér, áno, na obed som bol u nich, tak na návštevu, a spolu sme obedovali a otec 3 dcér, áno, je vysokoškoláčka, stredo a 12-ročná, áno. Tá 12 počas obedu excelovala. Smiala sa naplno, ako s ockom boli včera na bežkách, a ako ju otec vyvajal s ňou a oguľoval. Ona a ocko. 12. Rozpráva o tom, ako sa stavili, že pôjdu v lyžiach až do bytu. Hej? Ľudia na zastávke pozerali, či sú v poriadku. Jednoducho, viete čo? Smiala sa naplno, lebo otec to je jej kavalier. Tie staršie sestry sa ticho usmievali a rozumeli jej. Ano? Vedeli, o čo ide. Hej? Že tak ocka zažili vtedy, keď ho tak potrebovali. Ano? Preto, keď niekedy prednášam, sa mi stalo raz jeden riaditeľ školy sa rozplakala na prednáške a verejne povedal pred všetkými, tam asi 200 ľudí bolo na rodičovskom združení. Hovorí, že ja mám 3 dcery a plakal, jak malý chlapec, že perfektné otcovia, to je úžasné. Otec sa ráchol do svojej dcery. Prečo? Lebo máme z oka vypadla. Do takej sa zamiloval pred tými 20 rokmi. Taká istá, hej? A to je krásne. Otcovia, je to nádherné byť otcom, áno? Sa zamilovať vlastne dcery a chrániť ju. On by pre ňu život dal. Áno? Keď našiel vzťah ku dcérke. Preto vám, dievčatá, hovorím, ak ti ocko nepovedal, že si perfektná a že si krásna, máš si dať pozor, že máš svoju hodnotu ženy, hrdosti ženy. Ak ti to ocko nepovedal, tak ti to hovorím ja. Dievčatá, ste krásne. Jasné? Vy máte byť krásne, aby ste boli milované. Čo keď ten vzor nie je v rodine? Je to veľmi časté v rodinách, že tam nie je vzor. Keby otec vedel, že aká je úloha. Áno? Keď chýba tá otcovská láska, tak som povedal, že pomôže vzťah k nejakému mužovi v rodine. Ak nikde nie je, tak potom povedal, že vzťah k Bohu. To je, viete, to uzdravenie, to je zázrak. Ja túto vec vám neviem ináč povedať, budem vám rozprávať o tých veciach, prosím o toleranciu ateistov, prosím vás, lebo ja som ochotný rozprávať o tých veciach, len čo sa týka uzdravenia, až mi o tom vypoviete, doteraz mi nikto nepodal z ateistov, že by začal to, ja mám mnohých priateľov, ale tam je vlastne celý problém toho uzdravenia. To je moment uzdravenia, to je niečo, neviem to len vysvetliť, to je dar uzdravenia. Vám poviem ináč, keď chcete to uzdravenie. Pozrite sa, jakých ľudí poznám zranených, čo vyšli, neviem z jakých zranení v rodine, sa stali perfektnými rodičmi. Perfektní. Dostali tú možnosť, dostali milosť, áno. Dostali to, zvláštne. A dokonca úžasne pomáhajú, áno. Preto, keď pôjdeš v tomto ty hľadať cestu, tak môžeš škrtnúť tieto veci minulosti a môžeš začať úplne odznova svoj život, áno. A v plných daroch dávania. Čiže vzťah otec a dcera sme si povedali. Áno? Je to vzťah do vyváženia lásky. Vzťah matka a syn. Úlohou mamy je synovi objať srdce. Ak mama je mužatka, ona nosí čiapku, kalap na hlave, ak sa hovorí na východe. Hej? Ona je mužatka, ona rozhoduje všetkom. Stáva sa, že syn nezažil ženskosť doma,
tú slabosť, jemnosť ženy, a on má problém veriť v lásku. On by aj chcel dievča, jemu sa páčia dievčatá, je to dobračísko, perfektný chalan. Ale nevie, že je možné zabudnúť dýchať, keď sa zamiluje. Jemu sa páčia. On hľadá si také správne, aj v telke povedia presne ešte rozmery ako, hej, všetko, hej. Ale on stále berie to, jak mu núkajú, že tak má vyzerať. Rozumiete? On nevie sám si vytvoriť svoju predstavu. Práve potrebuje vzťah matky, aj mama mi tie veci svojim životom dala najavo. Vám poviem napríklad, jak moja mama mi dala lekciu asi. Táto spomínam, som mal koľko? Som bol po vojne, som mal 20 rokov, 21 som mal mať. A raz sme sa čosi bavili na tú tému, to ona musela nejak začať. Teraz pozerám na to, sa čudujem, že bola schopná. A on našla takú škulinku so mnou tú tému a hovorí, že aký som chcel mať manželku. A teraz som jej všetko vyrozprával, ako má vyzerať. Presne som jej povedal a som vedel, jasné. A ona hovorí, bude iná. Nebude iná, ja chcem takú. A bude iná. Tak keď bola iná, tak jej poviem, že akú chcem. To nesmieš. Viete, čo bola zhrozená, keď som jej povedal? A prečo? Pretože ona nebude môcť iná byť, pretože je taká a bude ťa mať veľmi rada a bude to bolieť. Ona mi to tak jemne povedala. Ja som musel počúvať. Rozumiem, ako žena muža dostane nie tým, že bude silácka, mužátka. Keď žena zjápe, ona sa strápňuje. Žena nie je stávaná do sily, aby sa s niekým hadala, bila. Ona je stávaná do lásky. Žena je stávaná do jemnosti, do slabosti. Sila ženy v slabosti, nie v tom, že bude mocná. Ona sa strápňuje. Ano. Ženy, vy máte silu v slabosti, v tom, že si nežná. Ty sa odpíšeš samu seba, vám už nikdy nebude. A ty šľapeš po ženskej kráse, po nežnosti. Ženy, vaša sila je v slabosti, v nežnosti. Muže na mäko, áno, keď sa rozreveš. Samozrejme, nie každý deň. Ženy, používajte svoju ženskú moc, hej, a nie mužskú. To je tak, potom obohratá platňa, nie? Viete, prečo žena je obohratou platňou? Pretože nebola vypočutá. Ano? Ona darom rozpráva, nikto nepočúva, preto opakuje. A čím viac opakuje, tým je to horšie, nie? A potom, viete čo, tá platňa je to zaujímavá vec, pretože tomu sa učí dievča ešte pred svadbou. Úlohou dievčaťa totiž to je naučiť chlapca počúvať ju. Dievča, ak ty nemôžeš mu vypovedať samu seba pred sobášom, nikdy to už neurobíš. Lebo, prvá vec, ty naučíš chlapca počúvať. Pekne mu to povedala jedna vysoká školáčka na jednej univerzite, kde bola 700 mladých na prednáške. Rozprávala sama, ako chlapca po 5 rokov ho učila počúvať. 5 rokov. Ja som mu tiež párkrát počúval pár hodín a mal som dosť. Ale ona ho naučila perfektne počúvať. Ja som nechápal, lebo dievča, ty ho musíš naučiť počúvať pred. A potom, čo sa stáva v manželstve? Že v manželstve nie je problém, aby ťa znova poslúchol, vypočul a už nemusíš opakovať. Chápeme, o čo ide? Opakuješ, lebo si nebola vypočutá. A keď ťa vypočú pred, naučíš sa aj rozprávať. Lebo žena, keď nepočítá, si zdeformuje svoje rozprávanie. To isté hovorí, nie že by už skončila. Prečo? Lebo nevie rozprávať. Ona to isté rozpráva, lebo nebola vypočutá. Prepáčte, rozmýšľajte nad tým, že prečo sa deformuje tvoja komunikácia. Lebo si nebola vypočutá, opakuješ a ešte viac to machneš. Ano? Preto, koho vlastne potrebuje dievča? Dievča predsa potrebuje nájsť počúvadlo. A počúvadlo si musíš nájsť pred sobášom. Bo po sobáši ťa už nevypočuje. Áno? Keď ťa neukáže počúvať pred sobášom, ani po sobáši nebude. 100-krát horšie to bude. Preto, dievča zlaté, keď idete na rande, máš veľa rozprávať, aby chápal, s kým žije. Áno? Koho má pri sebe. Rozprávať, hej? Lebo tichá voda brehy mie. A keď hovoria mladí, my sa už ani rozprávame, my sa tak máme rád, my sa len milujeme, hej? To rozumiete, to... Tam nebudú vedieť, čo to je komunikácia, čo je to počúvadlo. Viete, jedna žena mi to povedala presne, no má taký 30 rokov, 35 rokov môže byť vydatá. A pred pár rokmi mi hovorí, viete, ja som si sama na vine. Manžel totižto ide stavať dom, ani sa so mne neporadí.
je stavať dom. Pretože ona iba vychováva jeho deti, hej? Oni spolu sa museli brať a hovorí, tá žena sa vypekala, tá žena hovorí, viete, sama som si na vine. Chcela som sa vydávať, my sme takto žiť, sme sa brali, ale on nikdy so mnou nekomunikoval. Takže nikdy nevypočul moje srdce, nikdy. Zostala sama. Sama s deťmi zranená a jednoducho manžel ho berie iba ako takú služku. Ano? Preto, lebo dievča, musíš naučiť chlapca počúvať. A neboj sa, on ťa bude počúvať, keď ťa má rád. Jasné? Zistíš, o čom mu ide. Ak mu dáš telo, nebude ťa počúvať. Telo je o neho silnejšie totižto na jeho senzibilitu ako nejaké počúvanie. Ano? Čiže nevypočuje, nezachytí tvoju jemnosť. Nezachytí bohatstvo tvojho vnútra, preto nebude schopný tie veci rozlišovať. Ano? Preto stále, dievčatá, naučte ho poslúchať. Rozprávaj, ale nie to isté. Jasné. A on bude poslúchať a to je perfektné. To je naozaj, tak vzniká komunikácia. Ano? Na celý život je to dobré, tam je poriadok. Matka a syn, to je vzťah, kedy si majú objať srdce, kedy syn pocíti to mäkké objatie svojej mamy a jednoducho dokážete si zvládnuť. Ja som niečo také zažil od vlastnej matky, som mal 26 rokov. 26. Keď som to zažil, začal som neskôr študovať vysokú školu a mal som dosť veľa skúšok, som si dal toho veľa, 2 ročníky hneď, reku, keď už tá poriadne. No a mal som tu možnosť, dali mi šancu. No a to som prišiel domov na Vianoce a študoval som filozofiu a prídem domov a mama zrazu ma objala, poboskala. Ja som nechápal, že existuje niečo tak silné, ako je práve to objatie matky. Ano? Cerka, dievča povie, no ale môj chlapec nezažil objatie mamy. Čo môžem ja urobiť preto? Dievčatá, vo vás je dar materstva. Ako som povedal, od mala si ho dala, to znamená, že ste tak úžasný dar materstva, že a každý muž hľadá dar materstva v vlastnej manželke. Preto každé dievča z vás môže poskytnúť objatie. Pozor, neznamená, že teraz budeš ho objímať, hej, aby mal dosť. Hej. To nie. Objať srdce znamená byť pre neho žena. Žena, ktorá je slabá, ktorá je nežná, nie tým, že podľahne, ale tým, že je citlivá, vnímavá a že naučí ho počúvať jej srdce. Áno? To, že ona je, že ten chán môže konečne odmýšľať, že kto som, áno, môžem pomôcť. Dievča len musí byť stále milované, ctené, čisté, áno, to je veľmi dôležité. Aby počula tvoje srdce. To, čo mal naučiť sa mamku počúvať, lebo nepočúva, lebo mužatka melie furt to isté, hej, aby naučil sa počúvať u teba, áno. Ty ho naučíš tomuto vzťahu. Preto len pochopiť, že keď on má zlý výber, alebo nevie sa rozhodnúť pre lásku, to nie je len tak. Viete, lebo žena sa zamiluje, hej, a sa rozhoduje srdcom, hej. A muž musí rozum presvedčiť, hej. To je niekedy ťažké, hej, lebo muž miluje rozumom, žena rozmýšľa srdcom. Čiže vtedy je niekedy aj tá voľba ťažšia. Čiže chápeme, o čo ide vzťah matka a syn, vzťah objatia srdca. A vzťah syn a dcéra. Vzťah syn a dcéra je vzťahom súrodenskej lásky, ktorú mnohí mladí dnes nepoznajú. Mať pokrvné puto s iným a prežívať ho v darovaní sa je to niečo nádherné. Preto, ak rodičia majú radi svoje deti, dajú im súrodencov. Ak rodičia majú radi deti svoje, dajú im súrodencov. Ak rodičia majú 1-2 deti, stane sa, že sú teraz nehody, alebo choroby, mladí ľudia zomierajú. Rodičia sa pominú, to dieťa zostane ako palec sám v celom svete. Moji rodičia mi dali 5 súrodencov. Som 4. v poradí. Ja som nemal byť na svete. Lekár tlačil mamu na potrat. Keď sme o tomto rozprávali pred pár rokmi, strašne plakala. Povedala, že na toho muža nikdy v živote nezabudne. Koľko žen on takto dotlačil. A nebola príklad, keď som nebol. Nie? Preto prirodzené, že človek potrebuje chrániť svoju lásku a ak rodičia majú radi svoje deti, dajú súrodencov. Ja viem, rodičia sú slabočky už. Čo chvíľa tu nebudú, ale všade okolo mňa prúdi krv mojich rodičov. Viete, čo to znamená? Ja nestíham súrodencov navštevovať. Majú svoje rodinky a viete, čo to je? To je opor lásky. Preto, prosím vás, dieťa tu nie je kvôli rodičom, hej? Ako psička si ho pořídili, áno? Aby sa mali s čím hrať. Čenkové deti. Janíček. Ale rodičia sú kvôli deťom. Áno, ak sa im dali život,
tak máte im dať všetku lásku.